tento týždeň tu máme asi najpovolanejšiu hviezdu. Síce vyráža na miniturné iba raz za rok, ale šlápe, koľko mu sily stačia. Aj keď už nie je najmladší, ale ešte nikdy nevynechal. Meine Damen und Herren, Ladies and Gentlemen, hľdej mi šurajím páni a dámy, prichádza najväčšia star, muž roka. A nebudem to ja, priateľ všetkých detí. Michael Jackson? Nie, prichádza sám veľký Santa alias Dedo Mráz alias Weihnachtsmann. Super. Ho, ho, ho. Dobrý deň. Guten Tag. Jona Pot, Kiváňok. Zdravstvujte. Dobrý deň, dievčatko. Nazdar, starec. Dobrý deň, lapaj. Ježišu, vy hovoríte po slovensky? Samozrejme, moja prababka pochádza z Oraví. Ho, ho, ho. Potom ju uniesli mimozemšťania a omylom ju vysadili na severnom póle. A tam stretla môjho pradeda. No a tak... Tak, dosť bolo životopisu. Ozaj, aké bolo turné? No, tento rok veľmi slušné, ani vietor nebol, nie ako v lani. Nad Grónskom boli vtedy také turbulencie, skoro som stratil polovicu nákladu. Skoro som sa To počúvajte, to musí byť fakt halus lietať na saniach. A ako také sane fungujú? No, normálne, ťahajú ich soby. To je blbosť. Odkiaľ vieš? Viem, to sa hovorí deckám, aby držali hubu. Soby predsa neťahajú lietajúce sánky. A kto ich teda ťaha, čo? Neviem, možno tam má nejaké turbíny, ale všetci vedia, že soby púšťajú videoklipy. Jasné. No, to je pravda, to sme my púšťame videoklipy. Ale padaj. OK. Ako sa opovažuješ takto osočovať mojich najvernejších služobníkov? Roztrhnem ťa ako hada! Dedo Mráz bije bezbranných ľudí. Boj. Vlastne som chcel povedať, ho, ty mladý beťar, ty si nejaký výmyselník. No ešte, že tak, dedulo. No, dúfam, že si sa nezľakol, kámoš. To je v pohode, dedo. Nával sladkosti. A bol si tento rok dobrý? Dobrý? Ja som bol vždy najlepší. To si myslíš ty? Podľa mňa si bol opuzlý, vulgárny a nechutný. Ja byť tvojim mocom, tak ťa roztrhnem ako hada. Dedo Mráz bije! Teda som chcel povedať, že ja mám deti rád. Teda vlastne ho. Čo som to chcel vlastne povedať? Neviem. Ja mám rád deti. Dobre, penzista si spomenie a my si dáme najväčšiu hitovku tohto roku. Coldplay. A tento tu ma chcel roztrhnúť ako hada! A aj to urobím. Určite si bol zlý jak čert. Jak čo? Jak čo? Jak lietajúci sob? Prestaňte sa hádať vy dvaja. Ak máte nejaký problém, tak sem s ním. No, on je úplný debil. On má problém sám so sebou. Nevyrovnaná osobnosť, patologický a sociálny dement s nestabilnou emocionalitou. Okamžite by som ho poslal na Sibír. Áno, to je náš Dickman. Dobre. Nikdy mi nedoniesol darček, ktorý som chcel. Vždy si nejakú hovadinu vymyslel. Nič, čo by sa nedalo vybaviť. V lani chcel 10 litrov kyseliny sírovej, skalpel, petriomisku a môjho najvernejšieho elfa. Nevedel som, že je to tvoj miláčik. Nevyhováraj sa, chcel si ho aj s klietkou. Prečo preboha? No, na pokusy. Vidíš. Namiesto toho som dostal trápnu sadu Malý chemik. A sťažuješ sa? Tam sa tak maximálne dá vyrobiť modrá malinovka a podpáliť susedovi byt. Tebe by mal už niekto konečne povedať, že darčeky nosia rodičia. No, určite, zbavuješ sa zodpovednosti, alibista jeden. No a? Takí ako ty by mali dostať tak poriadnu... Hej, nebíte sa, dobre? Tak jak je to s tými rodičmi? No, ktoré decko pochopí, že darčeky nenosím ja, tak si ho proste vyškrtnem. Takže ty nosíš darčeky iba tým, ktorí tomu veria? Jasne. Aj tak je to záhul. To máš zhruba 2 miliardy detí, niekedy aj viac, podľa toho, aký bol rok, to potom musím vynechať Afriku.
No, mne to nikto nepovedal. Tak ti to teraz hovorím ja a škrtám si ťa zo zoznamu. Dobre, škrtaj si. Fajn. Fajn. Morandy, Angels, odo mňa. OK.